proste plávanie pod tou vodou a tak proste nesústredíš sa len čisto na tú, na ten záber tých rúk, vieš. Čiže mne to príde logickejšie a lepšie. Ako viem plávať aj tak, je to rýchlejšie pre mňa plávať pod vodou, minus na one. Minus malý. Tak niekoho nejaký. Mám málo. Máš malý? Ne, to vlastne noha. Víte mi ten hořejšek na tom bečku. Sorry za otravnosť, ja som myslel, že nie predsetol. Bratku, už to píšeš zase druhýkrát, zase otravný. Zase sa mi ospravedlňujem za otravnosť a zase to spamuj a buď otravný. Fakt to je, ľudia, to ja nechápem. Ja neviem, však ja keď som mal 13, alebo ja neviem koľko môžeš mať, bratku, tak som nebol, ja neviem. Ja furt sa porovnávam sám so sebou, že ja som bol strašný genio. Ja som mal hrozné poznámky v škole, vieš, som bol proste neslušný, som bol proste hulvat, ale nikdy som nebol tak hlupý. Aj keď som mal 13, proste stále som mal také, takého môjho kamaráta imaginárneho. Nebol som schizofrénik, hej, ale mal som stále imaginárneho kamaráta, ktorý mi povedal, že rado stačí, však nebuď chuj. Na čo je to dobré? Ale máš polamaný krk, kapeš, skús pod vodou, je to oveľa lepšie, ale ojsky, kokotiny mi budeš rozprávať, polamaný krk, ty máš polamaný krk. Pri plávaní. Pekne. Máš polamaný krk. A to povedz nejakému plavcovi a normálne si ťa, nie že vymaže z Facebooku, ale si ťa blokne na Facebooku. Ešte si ťa vyhľadaj, aj ďalej si ťa vyhľadaj na Google, ktoré máš ešte stránky, aby si zblokoval, aby nikdy nepočul od teba žiadnu vetu. Keď povedz, že pri plávaní máš polamaný krk. Keď pláveš takto, jak one, jak si napísal, jak korytnačka, ty kokos a tak, a chytáš vzduch, to je jasné, že sa ti zlomí krk, ale normálne keď pláveš, keď zaberáš rukami, tak kde polamaný krk máš? Dilino. Nechodím vôbec ja na festivály a mám na to vlastný názor a čo festival, to kokotina, takže vôbec nejak ma to nefascinuje, ani ma to nevzrušuje a toto, čo tým mladším, tak to je hlúpy, zafetovaný, proste zadrogovaný a podobne, len nie že len, ale väčšinou tí, ktorí skúšajú a čo sa prídu ožrať a sfetovať a potom nevedia čo so sebou, ne? A to sú väčšinou tí mladší, keď majú nevyvinuté ešte mozgy. Zlá jeden alebo dvaja. A vidí ho. Dole, medzi, nice. Zaplantom ešte. Ja zaplantam. Môže ísť aj dozadu, asi pozor. Môže byť aj zračne. Áno. Mikrofón mi šumí. Má 10, pekne si to. Mi šumí mi. Rado, máš mi nasať to vypol. Tá on ešte tak dopolí smoku a zdá mi zajdu. Čo vedie ľudia? Najmudrejšia veta v histórii chatu. Od Yuri's Zone. Siri sú z mlieka a sú dobré. Povedal. Všetkým vám povedal jednu veľkú skutočnosť. Zapíšte si to niekde. Bečko. Jebte na to, chlapci. Asi či? Neviete, kde je. No. To by ste ani nedefuzli, radšej sevnite. Rado si do Google píše, spíš mŕtvý streamer, výhody, nevýhody. Jaj, Dranger, posihnutý náš zlatý. Aj tak ťa máme všetci radi, Dranger. Si koho mi vypko jedno. Pekne, posledný bol po mne, Tren. Dvaja sú ešte.
Mňa ale si koranga potom.